Na Slovensku recyklujeme len 6 až 8 % odpadov. Plastikov, sklo či papier sú pritom materiály, ktoré keď vytriedime, môžu byť vďaka procesu recyklácie použité na výrobu ďalších produktov. Separovaním odpadu sa nielen správame ekologicky, ale aj ekonomicky. Za triedený zber komunálnych odpadov totiž občan neplatí. Odpad je potrebné triediť v prvom rade preto, lebo nám to prikazuje zákon. Zákon o odpadoch, ktorý jasne hovorí, že sme povinní odpad separovať. Za ďalšie je potrebné separovať kvôli nášmu životnému prostrediu, aby sme ho chránili. A to tretie, najdôležitejšie, aby sme šetrili naše peňaženky a naše peniažky. 30 plastových fliaš môže slúžiť na výrobu jednej flisovej bundy, alebo napríklad 2 kartonové odbaly od mlieka alebo džusu, dokáže sa z nich vyrobiť 1 m štvorcový kuchynských utierok, čo je úžasné, alebo 10 časopisov môže poslúžiť na výrobu jednej krabice našho nového televízora, ktorý si práve idete kúpiť. I keď mnohí obyvateľia Spišského Hrhova triedia poctivo, miera vytriedenia odpadu v obci je veľmi nízka. Bol nám doručený certifikát od firmy, ktorá nám zabezpečuje zvoz separovaného odpadu. A na tom certifikáte bolo vyčíslené, že za rok 2019 sme spoločne vyseparovali 55 tisíc kg odpadu. Číslo znie síce fajn, 55 tisíc, ale na náš počet obyvateľov to nie je teda žiadna sláva. A bolo by fajn, keby sa to číslo v budúcom roku zvýšilo. To, ako naša obec separuje, si vieme pozrieť aj na tej miere vytriedenia, ktorá je vlastne 18%, čo je málo. Sú samozrejme občania, ktorí separujú ukážkovo, za čo im veľmi pekne ďakujem a chválim ich, ale zároveň tu máme občanov, ktorí neseparujú vôbec. A toto sa pokúsime spoločne zmeniť a verím, že sa dostaneme k úspešnému výsledku. Je veľmi veľa chyb, ktoré robíme určite, hlavne to, že netriedíme možno, že aj dobre, to je taká všeobecná chyba. Ale napríklad také prísvitné obaly, obal zo cestovín alebo z kávy alebo ďalších iných, väčšinou sú vyrobené z polypropylénu, čo je vlastne patrí do plastu. Je to vlastne väčšinou v trojuholníku označené číslom 5, prípadne PP, prípadne kombináciou týchto dvoch znakov. A vlastne to patrí do plastu. A je veľmi veľa materiálov, ktoré končia v komunáli a mohli by kľudne ísť do plastu. Či máme si hlavne recyklačné značky. Veľmi dôležitou vecou pri triedení plastov je ďalšie stláčať, vytláčať z nich vzduch, aby sa zmenšoval objem, aby sme tam nevyhadzovali vzduch, ktorý sa hromadí v tých nádobách. Umývať vlastne obaly, kilimky od jogurtov a ďalších podobných výrobkov nie je vôbec dôležité a podstatné. Je to zbytočná vec, keďže vlastne míňame tak vzácnu vodu. Systémy v daných spoločnostiach si s tým už vedia poradiť pri recyklácii. Dôležité je, aby tam neboli nejaké zvyšky jedla. Čistý kilimok byť nemusí. Ak sa chceme správať skutočne ekologicky, okrem správneho triedenia odpadov by sme sa mali zamyslieť i nad tým, ako vzniku odpadu vôbec predchádzať. Vieme, že žijeme v konzumnom svete, avšak môžeme smerovať k nejakej tej ceste do splnenia tohto cieľa tým, že nebudeme vlastne kupovať veci, výrobky, ktoré nepotrebujeme. Takže napríklad my, dievčatá, nebudeme si kupovať nové oblečenie každý týždeň, lebo je niečo in, ale budeme spokojní s tým, čo máme. Bude toho možno trochu menej, ale časom zistíme, že takýto život nám viac vyhovuje. A postupnými maličkými krokmi môže byť napríklad, že si do kabelky vložíme svoju vlastnú ekotašku. Taký, že si zakúpime vlastnú napríklad sklenenú fľašu na vodu. Nebaliť veci v obchode, ktoré nemusíme baliť, prípadne to už je vyšší stupeň, mať svoje vlastné vresúško a nejakú nádobu, kde tam máme tieto veci. Ak môžeme a je to reálne, tak mať vlastnú nádobu na obed, ak ideme do reštaurácie a vyhýbať sa jednorazovým termoobalom, ktoré vlastne patria do komunálneho odpadu, i keď to je taká trošku komplikovanejšia záležitosť.